pedagoga, že dokáže sa tak nejak prispôsobiť, ale v tom dobrom slova zmysle prispôsobiť sa inému žánru a dať mu to, čo ten žáner má mať v najväčšej miere. Takže takto to vlastne celé vznikalo. No a vlastne potom Andrej musel v rámci vydavateľskej robiť tú malú showbiznismenskú politiku, že kto môže a kto nemôže. Ale možno ak vás to zaujíma, vy to mám porozprávať, lebo ja tu niečo plácnem, vy to napíšete a ja si to potom odmyslím. Na Slovensku, kde Slovensku už menej čeká, to robiť Martinovi sparring partnera, tak to má byť naozaj krém de la krém celej československej pop scény a opernej scény, tak som siahol vlastného ega a teda aj s uspokojením pre dobro tohto projektu konštatovať, že naozaj tieto hviezdy sa nám podarilo na tento projekt zabukovať. Spolupráca bola nielen o to, teda, že sme, ako sa hovorí, počili krv na vojsku, bola to vo veľkej miere aj zábava, bolo to pre nás fun, ako sa hovorí, dobre sme sa bavili do tých. Martin Babjak. Áno, to je moje americké meno.